Na základnej škole mladých pokolení v Kovačici, ako aj vo všetkých školách v Srbsku, sa 18. júna začali záverečné skúšky. Žiaci najprv absolvovali test z materinského jazyka. Záverečné testovanie z materinského jazyka prebiehalo tak, ako nakladajú procedúry, pravidlá, všetko bolo v poriadku, všetci žiaci prišli na čas, čo je za pochvalu, znamená, že si to už zobrali vážne, prišli pripravení, slušne oblečení, keď sú tieto horúčavy a všetkých 50 žiakov, ktorí skladajú v základnej škole a mladých pokolení. Test obsahuje ako aj každý rok 20 úloh, z toho 50% je základná úroveň a ostatných 50% je stredná pokročilá úroveň. Čo sa týka základnej úrovne, žiaci mali riešiť testy, kde boli otázky napríklad dvojslabičné slova, trojslabičné slova, aby vymenovali synonyma a tak ďalej, aj čítanie s porozumením. Najviacej úloh bolo na čítanie s porozumením, znamená odpoveď je už v otázke. Pripravila som sa tak, že som cvičila, robila úlohy a čítala. Veľmi som spokojná. No, robil som príklady, ktoré som predsvičoval som príklady zo zbierok, robil som nejaké nové príklady, opakoval som nejaké staré príklady a zopakoval som si to, čo som už vedel, aj doučil som sa to, čo som nevedel. No, spokojný som, pretože tie prípravné testy boli o mnoho horšie spravené ako tietoka, takže oveľa sa mi páči, ako som teraz spravil. Boli dobre, všetko bolo super, pekne sme aj nacvičili, aj tak bolo pekne. Ja myslím, že som dobre urobil, ja som spokojný, ako som všetko urobil. Ja čakám, ako som urobil aj tak veci. Aké sú ti plány do budúcna, do ktorej školy by si chcela ísť? Sem k nám v Kovačici do gymnázia, pretože za fakultu mi treba bilo, ktorá štvojročná škola. Do iného prostredia by najviac chcel ísť, to je taký nejaký Nový Sad, možno Zrenin, ak neúspie Nový Sad. Takže. Ja chcem si zapísať túto gymnáziu IT smer, tak zaujímajú ma ako počítači mnoho. Prvý deň žiaci skladajú záverečné skúšky z materinského jazyka, druhý deň z matematiky a tretí deň z zvoleného predmetu. Ako je obvykle, aj tohto roku najviac žiakov Kovačickej základnej školy sa rozhodli pre test z biológie. Tie preliminárne výsledky skúškov budú zverejnené 22. a konečné výsledky budú 25. júna. Potom nasleduje volenie škôl, do ktorých by sa žiaci chceli zapísať. Znamená 26. a 27. júna žiaci budú môcť podať žiadosť na stredné školy, ktoré chcú zapísať buď v elektronickom tvare, znamená priamo na portáli Moja stredná škola, alebo v základnej škole od 8 do 15 hodín 26. a 27. júna. Zapisovať sa do stredných škôl budú 2. júla, aj tým sa ich povinnosti, ak sa im podarí, aby ste zapísali na prvú zvolenú školu alebo na výber škôl na prvej listine žiadosti, sa zakončí. Ak nie, tak potom nasleduje druhý kruh zápisu. Záverečné skúšky na Kovačickej základnej škole skladalo 50 žiakov malých maturantov. Po skúškach a zápise do stredných škôl sa už začne nová kapitola v ich živote.